Ale ešte dáme aj nahrávanie. Takže ešte raz krásny dobrý večer. Moje meno je Jozef Vileš a dnes sa budeme baviť o výnimočnom projekte. Aha, mňa nevidno. Tak skúsime ešte s tým niečo spraviť. Pravdepodobne to bude problém niečo v nastavení. No, neviem, či sa niečo zmenilo, ale tak to vyzerá, že áno, lebo ako keby mi nechcelo rozpoznať moju webkameru. Aj tak si myslím, že môj obraz nie je až taký dôležitý. Skôr to, že vidíte nebeské drahy, čiže vlastne tie snímky, ako budú pokračovať za radom. Takže spravíme ten webinár aspoň takto a verím, že do budúceho týždňa prídem aj na to, prečo vlastne mňa nevidno. Takže toľko k nejakým tým technickým komplikáciám a na začiatok, čo viem, tak v Českej republike vôbec sa nepodarilo dnes spustiť webinár. Respektíve odprezentovať presne tak, ako Karla píše. Takže pravdepodobne sa niečo menilo v nastaveniach alebo cez tú aplikáciu Mirapolis. Neviem. Nie je to teraz podstatné. Poďme aspoň v takom režime, ako nám to ide. Takže budeme sa baviť celý čas o projekte Skyway. Nebeské drahy, nebeské cesty. Ja konkrétne spolupracujem so Skyway Capital už viac ako 3 roky. Stále mám čerstvejšie informácie. Aj dnes sa budeme baviť aj o nejakých novinkách a hlavne o tom, čo bolo na Ecofeste v jednej časti. Na začiatok trošku, prečo tá doprava je v takých problémoch, akých je. Vlastne prečo ten Skyway tu musí prísť, či sa to niekomu páči alebo nie. No a na záver sa pozrieme hlavne na to, ako človek môže podporiť tento projekt a potom z neho dlhodobo profitovať. Takže určite to najzaujímavejšie verím, že bude nakoniec, ale poďme pekne od začiatku. Najprv aktuálne trošku k doprave. Bežne sa stáva, že nám meškajú vlaky, lietadla, že sú preplnené cesty, dopravné zápchy máme na dennom poriadku, hlavne vo veľkých mestách. Ľudia z okolia Bratislavy by o tom vedeli hovoriť. Ja tam mám viacero známych, napriek tomu, že ja pôsobím hlavne na východnom Slovensku, tak občas chodím aj ja do Bratislavy, ale čo sa rozprávam s ľuďmi, ktorí tam žijú, tak sa tá dopravná situácia zhoršuje z roka na rok. Niektorí ľudia sa už boja, čo bude o 5 alebo o 10 rokov, lebo nevedia si predstaviť, čo to bude za šialenstvo. To je problém nielen u nás na Slovensku, kde máme ešte relatívne ako tak vybudovanú tú dopravnú infraštruktúru, ale v Afrike, v Ázii je to oveľa horšie. Problémy majú v podstate všetky veľkomestá sveta a je na čase, aby sa niečo výrazne zmenilo v tej doprave. Žijeme v technologickom svete alebo dobe. Tie technológie sa vyvíjajú až neskutočne rýchlym tempom, ale v tej doprave sa nič zásadne nezmenilo už desiatky rokov.
Naposledy taká obrovská zmena bola keď sa vynašli lietadlá a začalo sa lietať. Ale teraz už letecká doprava tiež patrí medzi bežný dopravný systém. Ja už ani neviem spočítať, koľkokrát som letel, ale blíži sa to možno niekde k číslu 200. Čiže aj ja dosť často lietam. A napriek tomu, že na veľké vzdialenosti je to super, ani letecká doprava nie je úplne ideálna, lebo niekedy sú tie letenky dosť drahé, taktiež meškajú lety a tak ďalej. Prosto samozrejme aj sa znečisťuje to ovzdušie a podobné veci. Takže aby som to zhrnul, určite momentálne nemáme žiaden ideálny dopravný systém. A už vôbec nie taký, ktorý by riešil väčšinu dopravných problémov, ktoré tu v súčasnosti sú. Práve preto prichádza inovatívny dopravný systém alebo technológia Skyway, ktorá bude na druhej úrovni, to je to kľúčové, že sa odľahčí celková dopravná infraštruktúra, pretože skoro celá doprava sa sústreďuje na zemi. Pardon. A jedine letecká doprava je vo vzduchu. No a práve túto druhú úroveň nad zemou v rôznej výške minimálne využívame. Je zo pár nadzemných dráh, ale fakt je to veľmi málo. A preto tento priestor je nepoužívaný a ideálny na odľahčenie tej dopravnej situácie, ktorú v súčasnosti máme. Čo sa týka Skyway projektu, tak sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z celého sveta, z vyše 200 krajín. Stále viac a viac je o tom zmienok v rôznych médiách, hlavne na rôznych internetových portáloch, ale aj v televíznych kanáloch, prípadne v novinách či časopisoch. Aj teraz, čo bol výnimočný deň Ecofest, poslednú sobotu, o tom ešte budem rozprávať, tak už boli prvé zmienky o tom v Rusku a postupne to bude určite aj v ďalších krajinách. Celý tento dopravný systém túto technológiu navrhol a vymyslel tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie Skyway. Nebudem o ňom hovoriť veľa, aj keď určite mnohých by to z vás zaujímalo. Takže dám vám dole do četu link na jeho osobnú stránku, ktorá je pravidelne aktualizovaná a tam si viete pozrieť aj jeho začiatky, pretože to chcem zdôrazniť, že on túto skvelú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. To je ten podstatný fakt, že nie je to ešte niečo úplne nové v plienkach, ale v papierovej podobe tento projekt existuje už veľmi dlho a najviac samozrejme práce sa urobilo za posledné 3 roky, kedy vlastne už sa rozbehlo to financovanie na plné obrátky. K jeho osobe spomeniem ešte, že je to, dá sa povedať, taký génius vo svojom obore, pretože už teraz je držiteľom vyše 83 patentov po celom svete a taktiež vymyslel vyše 140 vynálezov, napísal rôzne vedecké práce a publikácie, čiže fakt hlavička vo svojom obore. No a za svoju činnosť už získal aj viacero významných ocenení, certifikátov, medailí či rôznych diplomov a podobne. Poďme ešte na chvíľku k technologickej stránke, tiež úplne minimálne, čiže strunová technológia je to preto, že vo vnútri sú predpäté struny a tým, že tam je to predpätie,
tak sa zvyšuje nosnosť celej konštrukcie. Naviac tie struny, ktoré sú vlastne oceľové lana, sú zaliaté v betóne a ten betón zabraňuje rozťažnosti danej kolejnice. Tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia, či budú vonku extrémne horúčavy alebo extrémne mrazy, kľudne od plus 70 do minus 70 stupňov, dokonca to odolá aj nárazovému vetru až do 250 km za hodinu, prípadne aj vlne tsunami do 20 metrov alebo aj zemetraseniu takmer až do 8. Richterovej stupnice, kedy vlastne už všetky ostatné dopravné systémy by boli odstavené. Čo sa týka tej koľajnice, tak ona je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Naviac je tam aj špeciálny systém proti vykoľajeniu, to je toto koliesko bočné, čiže bezpečnosť je tu na tej najvyššej možnej úrovni, aká je vôbec možná pri akejkoľvek doprave. A čo sa týka pohonu, bude ho zabezpečovať takéto motokoleso s tým, že hlavný pohon vlastne bude na elektrickú energiu, ktorú si bude vyrábať to motokoleso, niečo na spôsob dynama. K tým technickým veciam myslím, že stačí toľko. Koho to bude viac zaujímať dopodrobná, tak tiež pridám jeden veľmi dobrý materiál. Je to brožúrka technická, ktorá má vyše 80 strán, čiže tam je celá tá technologická stránka celého projektu rozobratá do najmenších detailov. Poďme ďalej. A k úplne tej najdôležitejšej veci dnešnej večernej prezentácie. A to je komplexnosť, ktorú nám Skyway doprava ponúka. Doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by nejako komplexne zastrešovala dopravu. Napriek tomu, že v doprave pôsobí vyše 1000 firiem z celého sveta, tak ani jedna nemá nejaké výhradné postavenie. Tým pádom je tu dosť veľká medzera na trhu, ktorú sa práve Skyway snaží zaplniť. Samozrejme, že to nebude hneď a bude to trvať niekoľko rokov, možno aj 10 ročí, kým sa Skyway stane tou nosnou dopravnou technológiou, ktorá bude najviac používaná. Určite ten potenciál tu je. A to hlavne kvôli tomu, že je to na tej druhej úrovni, kde v podstate, ako som povedal, skoro nič ešte nefunguje, respektíve nie je postavené. A z druhého dôvodu, a to je ten tiež veľmi podstatný, že Skyway ide riešiť 5 rôznych dopravných typov alebo druhov. Poprvé je to mestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná. Štvrtý typ je turisticko-rekreačná alebo aj vyhliadková. A piatý typ, ktorý jediný ešte nie je pripravený, tak je to hyperrýchlostná doprava, kde rýchlosť bude až vyše 1200 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú ani lietadla. Čiže bude to rýchlejšie aj ako letecká doprava. Ale ten piaty typ ešte nie je pripravený, je stále vo vývoji a to je otázka ešte niekoľkých rokov. Čiže aj keď Emiráty o to majú veľký záujem a tam sa bude stavať aj prvá testovacia trať pri Abu Dhabi. Čiže určite aj to bude postavené, ale ešte tomu treba dať nejaký ten čas. Takže poďme sa pozrieť na tie 4 základné typy, ktoré už sú pripravené, dokonca aj certifikované, čiže už nič nebraní tomu, aby vlastne nastala tá reálna výstavba, čo je vlastne posledný krok, ktorý tento projekt čaká a za čím hlavne čakajú všetci nedočkavci, ktorí by chceli už zarábať z tohto projektu, ale samozrejme, že
ani tu sa nedajú veci uponáhľať. Zaviesť do reality nový dopravný systém, novú technológiu nie je úplne jednoduché. Aj tu je konkurencia, rôzne lobby a tak ďalej, čiže všetko sa rieši postupne. Základ je, že ten záujem je veľký a neustále sa zvyšuje a hlavne vďaka všetkým výhodám, ktoré Skyway technológia ponúka, tak určite sa presadí popri všetkých dopravných systémov v súčasnosti. Takže prvý typ, mestská doprava. Rýchlosť do 150 km za hodinu bude sa používať na krátke vzdialenosti maximálne do tých 200 km, ale prevažne túto dopravu budeme využívať v mestách, čiže to bude ako klasická mestská hromadná doprava, len na tej druhej úrovni, tak ako to vidíte na tomto maličkom obrázku. Čiže je úplne jedno, aká bude dopravná situácia na tej ceste, či tam budú aj hodinové zápchy. Tí ľudia, ktorí pôjdu touto novou inovatívnou Skyway technológiou, tak sa veľmi rýchlo prepravia z miesta A do miesta B, kľudne aj z jednej strany veľkého mesta na úplne opačný koniec. A rýchlosť, ako som spomenul, veľmi, veľmi zaujímavá a priemerne môže to byť okolo tých 70-80 km za hodinu. Samozrejme, bude to záležať aj od počtu staníc, koľko bude na tej trati postavených, čiže vždy to bude individuálne prispôsobené. Čo sa týka nákladnej dopravy, tam tiež rýchlosť až do 120 km za hodinu. Vzdialenosť na stovky až tisíce kilometrov. To sa týka aj vysokorýchlostnej dopravy. S tým, že budú sa dať prepravovať takmer všetky tovary či materiály. Či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar. A aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Tak ako vidieť na tomto malom obrázku, tak aj čierne uhlie, aj akékoľvek nerastné suroviny sa budú dať prepravovať. Práve tým, že Skyway bude riešiť aj nákladnú dopravu, tak sa podporí aj obchodovanie medzi krajinami, čiže ten svetový obchod. A ak sa na tento projekt pozeráme vďaka týmto dvom odvetviam, čiže doprava a svetový obchod, tak to je o obrovských peniazoch a to je jeden z hlavných dôvodov, prečo má tento celý projekt taký veľký potenciál. A dovolím si povedať, že Skyway spoločnosť môže byť do 15 rokov nielen v rebríčku top 10 najúspešnejších a najziskovejších firiem na svete, ale kľudne môže byť aj úplne na tom čele. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť, čas ukáže, do akých veľkých rozmerov sa tento celý projekt presadí aj v reále. Ale potenciál je tu fakt obrovský. Čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac, a prepoja sa aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo aj celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, ja verím, že sa raz dočkame trate pre tú nákladnú kontajnerovú dopravu aj priamo z Číny až do Európy. A tie veľké námorné kontajnery, ktoré sa teraz prepravujú prevažne na lodiach, tak sa budú prepravovať oveľa rýchlejšie, efektívnejšie a hlavne lacnejšie práve tou nákladnou kontajnerovou traťou od spoločnosti Skyway. No, k týmto tratiam toľko. Štvrtý typ je turisticko-rekreačná doprava, ktorú budú zabezpečovať takéto unibajky. Toto je reálny obrázok, čiže tiež budú rôzne modely. Toto je model pre dvoch ľudí.
budú aj iné. Prevažne na krátke vzdialenosti, maximálne do 200 km, podobne ako mestská doprava, a taktiež rýchlosť do tých 150 km za hodinu. Tento dopravný typ sa bude dať postaviť takmer kdekoľvek, dokonca aj ponad jazera, potoky, rieky, v lese, ponad lúky, polia, aj napríklad v parkoch, zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, dokonca aj v komplexoch veľkých firiem, ktoré to budú vedieť využiť pre svoje potreby, či na prepravu zamestnancov, alebo nejakého tovaru. To sa bude dať rôzne prispôsobiť. Čiže fakt podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Celkovo hlavným cieľom dopravy Skyway je odľahčiť dopravnú infraštruktúru a Skyway sa dá charakterizovať jednou vetou ako najlacnejšia, najrýchlejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Čiže v tejto vete je povedané vlastne, dá sa povedať, všetko. Preto ja som o tom presvedčený, že čím viac bude známy tento projekt, respektíve táto technológia, tým viac trati sa bude stavať, tým viac krajín bude chcieť túto dopravu mať postavenú na ich územiach, a čím viac sa to celé rozbehne a čím skôr, tak tým do väčších rozmerov sa to celé vybuduje. Tak ako keď raz začínali mobily a tiež na začiatku mal mobil málo kto, tak teraz v podstate už mobil používa takmer celý svet a je už minimum ľudí celosvetovo, ktorý ten mobil vlastní, nevlastnia. Takže podobne to bude aj s touto dopravou, že najprv bude len zo pár tratí a potom o niekoľko rokov tie trate budú po celom svete, možno aj vo všetkých krajinách. A ja verím, že raz sa toho dočkáme aj na Slovensku, aj keď v Európe je určite ťažšie zaviesť takýto nový inovatívny dopravný systém, pretože máme tu dosť veľkú byrokraciu a nie len tak niečo také nové zaviesť, ale určite to možné je a ja verím, že sa to časom podarí. Ale aj ja sa na tento projekt pozerám hlavne z pohľadu zahraničia, pretože ako som spomínal, Ázia, Afrika, tak tam, alebo celý arabský svet, tam veci fungujú úplne inak. Tam nie je potrebné toľko povolení, toľko papierov a rôznych certifikátov a tak ďalej. Čiže tam sa to dá určite oveľa rýchlejšie implementovať do tej dopravnej infraštruktúry. Teraz už pred sebou vidíte celý rad modelových vozidel pre osobnú dopravu. Toto všetko v podstate bolo vytvorené za posledné 3 roky, pretože keď som ja vstupoval do projektu v júni roku 2016, ani jeden z týchto dopravných prostriedkov neexistoval. Nebola postavená ani jedna trať, nebol ani jeden certifikát, čiže fakt za tie 3 roky sa toho spravilo strašne veľa a ja som až tak neskutočne rád, že ako to celé všetko rýchlo napreduje. Tu už sú modely dopravných prostriedkov pre nákladnú dopravu, čiže momentálne fungujúce Unitrack a Unitrans ako taký dopravník. V Ekotechnoparku v Bielorusku sa stavia trať pre nákladnú kontajnerovú dopravu, čiže takéto Unikonty, ktoré budú prepravovať tie námorné kontajnery, ktoré som už tiež spomínal. A ako môžete vidieť, takáto trať sa dá postaviť kľudne aj cez more, hlavne tam, kde nebudú môcť byť vybudované prístavy, tak sa postaví takáto trať a ten tovar sa bude voziť z pevniny až priamo na loď a tam sa to bude všetko nakladať, vykladať. Čiže toto je tiež veľká konkurenčná výhoda
od Skyway technológie, pretože žiaden dopravný systém v súčasnosti niečo také nevie ponúknuť. Keď sa bavíme o Skyway doprave alebo o Skyway projekte, tak nie je to len o tých dopravných prostriedkoch a tratiach, aj keď samozrejme, že to je nosná časť, ale Skyway rieši aj ďalšie veci, ktoré sa týkajú či už priamo alebo nepriamo Skyway, respektíve dopravy ako takej. Budú sa budovať takéto strunové mosty pre ľudí, pre autá, dokonca aj pre vlaky, alebo takéto drony, ktoré sa budú používať hlavne pre výstavbu v ťažko dostupných terénoch, ale kľudne aj v iných odvetviach, napríklad v stavebníctve alebo na záchranárske akcie. Nie je tam ani žiaden šofer, čiže pilot, takže neriskuje sa život toho pilota, takže dá sa takýto dron použiť na viaceré účely. Dokonca je to svetový unikát v tom, že dokáže letieť vyše 3 hodiny a vyše 500 km to má dolet, s tým, že nosnosť, čo dokáže zdvihnúť, tak je vyše 1 tony, takmer 1,5 tony. A s takýmito parametrami zatiaľ žiadna firma na svete nič podobné nezostrojila. Ďalší svetový unikát je takýto Unimobil pre zdravotne postihnutých, pre vozičkárov. Tam vedia prísť cez kufor na invalidnom vozíku a vedia potom ovládať auto. A Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ani nie všetko je verejne známe a publikované. Aj keď na druhej strane, to sa mne veľmi páči, že Skyway zverejňuje veľmi veľa informácií. Dá sa povedať, že na dennej báze skoro každý deň vyjde nejaký nový článok, nejaké nové video. Takže koho zaujme tento projekt, tak má čo neustále študovať. Ako hovorím, ja sa o to zaujímam už viac ako 3 roky a stále aj ja získavam nové informácie o tom, aký je to veľkolepý a jedinečný projekt. Na to, aby sa to celé mohlo budovať v realite, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark, kde sú vlastne postavené testovacie trate, kde prebieha celý ten výskum, vývoj a aj certifikácia, čiže ekotechnopark je taký, alebo slúži ako také vývojové testovacie, certifikačné a predvádzacie stredisko. Najviac vecí sa odohráva práve tu. Je to postavené v Bielorusku v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov. S tým, že začiatok výstavby toho ekotechnoparku tak sa datuje na rok 2015 koncom roka. Tu môžete vidieť prvý plánik, ktorý vlastne ešte vznikol v roku 2013 a plánovali sa tam 3 trate. Toto už je realita, kde vlastne je postavená nákladná trať, mestská trať, potom vysokorýchlostná trať je rozostávaná. Vedľa nej sa už buduje aj tá nákladná kontajnerová trať. A ešte tu je pri vysokorýchlostnej trati postavený aj úplne taká ľahká trať pre špeciálne dopravné prostriedky Unimind. Čiže dokopy už je postavených 6 tratí v tom ekotechnoparku v Bielorusku a pritom plánované boli 3. Čiže aj tu vidno, ako celý projekt napreduje, že dokonca už je viac vecí spravených, ako bolo pôvodne plánované. Tu ešte zo pár obrázkov, ako ten vývoj prebiehal v čase. Čiže už koncom roka 2016, konkrétne v novembri, bol prvýkrát spustený ten dvojmiestný unibike.
pre tú vyhliadkovú dopravu. Potom na jar roku 2017 tento unibus. No a potom prišli aj ďalšie dopravné prostriedky. Jedným z posledných, ktorý bol vyrobený a aj odprezentovaný, tak je tento vysokorýchlostný model unibusu, ktorý bol prvýkrát predstavený širokej verejnosti na medzinárodnej výstave Innotrans v Berlíne, ktorá sa koná každé 2 roky. A všetci, čo to videli na vlastné oči, tak zostali ohromení. Taktiež sa o tom dospísalo aj v médiách. Dokonca bol článok, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu, lebo fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Ten dizajn je perfektne prepracovaný aj kvôli tomu, aby tam bol nízky odpor vzduchu, keďže to dokáže dosiahnuť až tú rýchlosť 500 km za hodinu. Je to veľmi luxusný dopravný prostriedok, ktorý má rôzne vychytávky a najnovšiu technológiu zakomponovanú, kadejaké radary, senzory, kamerové systémy, bezpečnostné systémy. Má to dokonca aj dotykovú obrazovku. Každý má pred sebou, čiže podobne ako v lietadle, viete si tam pustiť obľúbenú hudbu, nejaký nový film. Dokonca to má aj webkameru, čiže viete byť spojení aj so svojou rodinou či známymi, napríklad cestou na dovolenku. A taktiež masáž sedadla, vyhrievanie sedadla je tam zakomponované, alebo aj osvetlenie, či nastavenie osvetlenia, či klíma. Na tom Innotranse bol vystavený aj trojsekciový unikar, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. No a prechádzame na úplne najaktuálnejšie informácie, ktoré sú čerstvé len pár dní. Konkrétne tieto fotky, čo pred sebou teraz vidíte, tak sú z poslednej soboty, kedy sa konal Ecofest, čo je vlastne už tradičné podujatie, ktoré sa koná raz za rok v Ekotechnoparku priamo v Bielorusku. S tým, že bol to v poradí už štvrtý ročník, určite to bol najvydarenejší, pretože tých dopravných prostriedkov a trati je tam už celkom dosť. Ja to viem aj porovnať, keďže pre mňa to už bola tretia účasť. Tak v roku 2017 vlastne sme videli prvýkrát túto technológiu na vlastné oči v prevádzke. V roku 2018 sme sa na tom už aj mohli konečne povoziť, s tým, že zhruba 2000 ľudí dostalo tú šancu. A tento Ecofest bol výnimočný v tom, že jednak sme videli už nové dopravné prostriedky, napríklad aj tí, čo už ste dlhšie v projekte, tak určite ste vôbec nevedeli, že existuje takýto Unilight, ktorý bude slúžiť na prepravu nielen cestujúcich, ale aj nejakých materiálov, respektíve tovarov. Čiže taká kombinácia, by som povedal, aj nákladnej a aj osobnej dopravy. Vôbec sa priznám, osobne som nevedel, že niečo také existuje. Čiže aj to sa mi páči, že Skyway si stále prichystá aj pre ľudí, ktorí už sú dlhšie v projekte zapojení, tak nejaké prekvapenie. No a mohli sme tiež vidieť tie Skypods, ako sa nazývajú, čiže to sú dopravné prostriedky, ktoré budú využívané priamo v Emirátoch, konkrétne v Dubaji. Takže tieto tam tiež boli vystavené. Ďalšia vec, čo sme mohli zhliadnúť a doteraz tiež, síce už sa robili nejaké prvé testovania, ale verejne žiadne video alebo nejaký článok k tomu nebol. Čiže ten vysokorýchlostný model bol pustený, samozrejme len v pomalých rýchlostiach na tej jednej trati. Čiže to bolo tiež také zaujímavé. Taktiež sme videli demonštráciu unikarov,
ako sa rieši to, keď sa nejaký dopravný prostriedok, konkrétne tu bol ten Unicar, že by sa pokazil, tak ako sa to dá riešiť. Takže úplne jednoducho prišiel iný Unicar, oni sa spojili, podobne ako vagóny, čo sa týka vlaku. A potom ho tento vlastne prvý, ktorý prišiel popokazený, keď to tak môžeme povedať, tak vlastne tento ho odviezol preč. Takto sa to bude tiež dať riešiť, čiže všetko tu je premyslené do najmenších detailov a preto vlastne už zostáva posledný krok všetko to zaviesť do reality. Tu je ešte pohľad zozadu na ten Unimobil, kde vidno ten invalidný vozík ako na pozícii šoféra. Je tu ešte aj jedno miesto pre spolujazdca a tu je tá plošina, ktorou vlastne vie ten invalid vojsť do toho Unimobilu. No, v Ekotechnoparku je aj strunový most, čiže to už je vlastne od minulého roka. A ešte spomeniem, že ja osobne som sa viezol na troch rôznych dopravných prostriedkoch. Jednak na tomto Unicare a potom aj na dvojkoľajovom Unibuse a 14-miestnom Unibuse. Čiže tí, čo boli trpezliví aj si počkať v rade, hlavne na tento Unicar, tak sa fakt previezli na všetkých dopravných prostriedkoch, ktoré chceli. Zatiaľ nebola možnosť sa voziť na tomto vysokorýchlostnom, pretože ten ešte nie je certifikovaný ako jeden z mála. Väčšina tých dopravných prostriedkov už certifikovaná je. Čo som bol veľmi rád, že aj teraz na Ecofeste sa mi podarilo osobne stretnúť s pánom Junickým. Čiže ja som veľmi rád, že práve on vlastne zastupuje celý ten projekt, respektíve spadá pod jeho nejakú tú kontrolu alebo dohľad. Je to človek s veľkým srdcom a bolo to vidno aj ako sa bez problémov fotil s ľuďmi a bol veľmi trpezlivý. Samozrejme, že o ňo je veľký záujem. Mňa len mrzí, že stále neovládam ruštinu, čiže neviem sa veľmi s ním porozprávať, ale možno, že aj to sa raz zmení, tak verím, že ešte dostanem šancu niekedy aj ja sa porozprávať priamo s pánom Janickým. Mám aj aktuálnu fotku, ale nedával som ju do tejto prezentácie s tým, že dokonca mi podpísal osobne aj knižku novú, takže aj za to som bol veľmi rád. Dobre, poďme k ďalším výhodám. Možno ste si doteraz ani nevšimli, že na každú jednu koľajnicu vieme naraz nainštalovať dva dopravné typy alebo druhy, pretože sa používa závesný systém a návesný systém. Konkrétne tu na tomto obrázku je v popredí zo spodu mestský typ, zo spodu v pozadí je nákladný a z vrchu je vysokorýchlostný. Bude sa to dať rôzne kombinovať, napríklad nákladná kontajnerová doprava môže byť z oboch strán. A niekde kľudne sa taká trať môže postaviť, že budú chodiť kontajnery aj spodkom a aj vrchom. Tam, kde sa bude napríklad ťažiť nejaká nerastná surovina a podobne, tak určite sa to dá aj takto spraviť. Čiže je tu možná kombinácia úplne podľa ľubovôle, ako sa hovorí. Samozrejmosťou je, že to chodí oboma smermi. A tiež to treba vnímať, že celé toto sa rieši ako odľahčenie tej dopravnej infraštruktúry, čiže bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Napríklad takáto trať pôjde z letiska do centra mesta
a tam už ľudia prestúpia trebárs na autobusy, na vlaky, na metro, na električky a budú sa pohybovať v meste už tými klasickými dopravnými systémami. To bol samozrejme príklad, môže to byť úplne aj inak podľa toho, kde to bude postavené. Tento obrázok zase dokladuje to, čo som tiež už na začiatku načrtol, že Skyway, dopravná technológia, sa dá použiť takmer kdekoľvek, dokonca aj na púšti alebo tam, kde sú močiare, nejaké bažiny alebo nejaký fakt, že ťažký terén, tak nie je problém tam postaviť takéto trate. Dokonca všetko je zabudované priamo tej kolejnici, čiže nie je treba ani budovať inžinierske siete. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo má o tento systém záujem celý arabský svet. To sú krajiny okolo Perského zaliva pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrajn, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín sa veľmi zaujíma o Skyway technológiu a hlavne Saudská Arábia a Emiráty. Dokonca najviac sa toho rieši posledný rok v Emirátoch. Tie majú eminentný záujem, tam sa začalo budovať už aj inovačné centrum. K tomu si tiež ešte niečo povieme viac trošku neskôr. Keď sa bavíme o Skyway doprave, tak musím spomenúť aj to, čo som dnes ešte nepovedal, a to je to, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Aj toto je veľmi dôležitý faktor, pretože tá ekológia je stále viac a viac, by som povedal, že potrebné je ju riešiť, pretože už sme si dosť zničili tú našu planétu a je na čase ju začať ozdravovať a práve aj Skyway dopravný systém tomu môže výrazne prispieť. Je samozrejmosťou, že človek bez prírody neprežije, ale príroda bez nás áno. Čiže je v našom záujme ľudstva, aby sme vlastne začali riešiť ekologické projekty, ako je aj Skyway doprava, ale aj ďalšie. A pomaličky začali znižovať to znečistenie ovzdušia a celkovo životného prostredia. Aby sme sa sami nezahubili o niekoľko 10 ročí alebo 100 ročí. Takže ak chceme myslieť aj na ďalšie generácie, tak tento Skyway dopravný systém je ideálny aj pre ďalekú budúcnosť. S tým je spojený aj ďalší fakt, a to je otázka bezpečnosti. Ako som už povedal, Skyway bude najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená, s tým, že napríklad oproti automobilovej doprave je Skyway až 10 000 krát bezpečnejší. Už len tým, že sa bavíme o tom, že to bude na druhej úrovni, tak je bezpečnosť bude až 100-násobne vyššia. A to z troch hlavných dôvodov. Poprvé, nehrozí zrážka so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože, ako som povedal, skoro celá doprava sa sústreďuje na Zemi a lietadlá sú moc vysoko. No a nemôže sa to zraziť ani navzájom, pretože to bude mať rôzne tie senzory a to už majú napríklad aj tie niektoré nové auta. A ten senzor vlastne rozpozná, že má prekážku pred sebou a tým pádom to zariadenie, respektíve ten dopravný prostriedok hneď zastaví. Čiže bavíme sa o tom, že tu bude nulová nehodovosť. A napríklad ročne na cestách zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí a mnoho ľudí má trvalé následky pri celkovo pri rôznych dopravných nešťastiach a katastrofách.
A práve to je jedným tiež z hlavných cieľov spoločnosti Skyway a pána Junického, aby sa začali znižovať tieto nepríjemné štatistiky úmrtí a zranení. Takže ak chceme bezpečnosť, určite by sme chceli by sme mali chcieť mať Skyway dopravnú technológiu čo najskôr aj na Slovensku a samozrejme po celom svete. Teraz už prechádzame k jednotlivým dopravným, respektíve adresným cieleným projektom. Môžete vidieť, sú tu vypísané všetky výhody. Väčšinu som už asi aj spomenul, že sú veľmi nízke náklady na výstavbu alebo aj na prevádzku. Celý ten systém bude plne automatizovaný, čiže nebude tam sedieť žiaden šofer. Všetko bude ovládané najnovšou technológiou, počítačmi, satelitmi a podobne. Vysoká rýchlosť, ako som povedal, žiadne negatívne vplyvy na človeka. A veľmi dôležitý aj ten posledný bod, a to je rýchla návratnosť investície. Návratnosť bude pri mestskej doprave zhruba nejaké 3 roky a pri vysokorýchlostnej doprave to bude až len okolo 7 rokov, čo keď sa bavíme o tom, že sa to bude stavať aj na veľké vzdialenosti, tak 7 rokov nie je dlhá doba, keďže tá vysokorýchlostná trasa je aj najdrahšia, aj najkomplikovanejšia na výstavbu. A ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železnic alebo aj metra, tak je to oveľa lacnejšie a efektívnejšie. A tam sú oveľa dlhšie doby návratnosti, niekedy aj viac ako 30 rokov. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tá doprava v súčasnosti je v takom katastrofálnom stave, ako je. A tým, že je to drahé, tie diaľnice, železnice a metro, tak mnohé krajiny si to nemôžu dovoliť a tá doprava z roka na rok pokrivkáva a by som povedal, že tá situácia sa zhoršuje. Skyway systém inovatívny si bude môcť dovoliť aj chudobnejšia krajina, pretože tá návratnosť je tu veľmi rýchla. Naviac sa budú budovať aj takéto líniové mestečka. Jedno je naplánované vybudovať v Abu Dhabi, kde majú taký púštny ostrov a celý sa dá zazelenať. Vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde bude všetko prepojené v rámci toho ostrova a aj s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice budú zároveň aj polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať. Takže ľudia si tam budú platiť nájmy za byty a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Takto budú vyzerať tie líniové, respektíve inteligentné mesta, po anglicky smart cities, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite taký čistejší, zdravší a aj lepší svet, hlavne pre tie naše ďalšie generácie. Čo sa týka konkrétnych projektov, tak v súčasnosti je už rozpracovaných vyše 200 projektov po celom svete. Aktuálne sa rieši hlavne Rusko, potom Emiráty, ďalšie krajiny ako Mongolsko, Malajzia, Belgicko, najnovšie aj Vietnam a v podstate všetky kontinenty majú o to záujem, takže to je kľúčové a ten záujem stále rastie. Čo sa týka Emirátov, už boli podpísané viaceré dohody a zmluvy, sú podpísané aj prvé projekty. Jedným z nich bude 15-kilometrový úsek, ktorý pôjde priamo cez centrum Dubaja. Čiže 15-kilometrová mestská trať, ktorá bude mať 21 staníc a už je na to schválený aj rozpočet, čiže v Emirátoch nie je problém s peniazmi.
A čo je dôležité, že tam o to majú záujem tí najdôležitejší ľudia z danej krajiny. Jedným z nich je tento pán Mohamed bin Rashid Al Maktoum, ktorý je vládca Emirátu Dubaj, zároveň aj viceprezidentom a premiérom krajiny a jeden z najbohatších ľudí na svete. On má veľký záujem o túto Skyway technológiu, čiže on podpísal ten projekt a on je taká hlavná záruka, že sa to určite v tých Emirátoch postaví. Už majú tie dopravné prostriedky označené aj vlastne svojimi označeniami a to sme mohli vidieť, ako som dokladoval fotku z poslednej soboty z toho Ecofestu, ktorý sa konal len pred pár dňami. Čiže toľko k Emirátom, samozrejme, že bolo to medializované či v rôznych časopisoch, novinách, alebo aj v televíziách, ale aj na sociálnych sieťach, Facebook, Instagram, Twitter a podobne. A ešte spomeniem to, čo som tiež už načrtol, že sa začalo budovať už aj inovačné centrum v Emirátoch. Ja osobne som tam bol tohto roku v máji, čiže toto sú fotky, ktoré som uskutočnil ja svojim mobilom, kde sa momentálne dokončuje 400-metrový úsek testovacej trate a tam sa vlastne bude všetko testovať a následne aj certifikovať a potom sa môže už začať aj reálna výstavba tej 15-kilometrovej trate v Dubaji. V danom areáli nás prevádzal pán Junický, čiže najpovolanejší človek v projekte. A on nám presne hovoril, že ako to tam prebieha. Samozrejmosťou je, že aj tu sú stále nejaké prekážky, ako asi vo všetkom, ale základ je, že stále sa všetko veľmi rýchlo podarí odstrániť. Takže celý projekt napreduje veľmi veľkou rýchlosťou, čo je skvelé. Tu ešte taká koláž. V strede je, ako to bude vyzerať, a čiže plánik. A tu je už realita, ako sa to vlastne buduje, to inovačné centrum tých Emirátov. Čo sa týka ďalších dôležitých vecí, tak veľmi významné bolo strategické uznanie technológie priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré dňa 11. februára 2016 uznalo Skyway za inovatívnu dopravnú technológiu. Samozrejme, že to pomohlo celkovo aj dôveryhodnosti projektu, pretože aj o tomto projekte nájdete aj veľa nepravdivých informácií na internete a kadejakých kritických až negatívnych. Ale potom odporúčam stále si overovať zdroj, pretože tým, že je sloboda prejavu na internete, tak sa píše kade čo, ale málo čo z tých negatívnych správ je aj pravdivých. Spoločnosť je držiteľom viacerých významných certifikátov, ako sú ISO 9001, ISO 14001, alebo aj ISO 40001 a ďalšie. No ako som povedal, väčšina tých dopravných prostriedkov je už certifikovaných a prvé dopravné prostriedky, ktoré boli certifikované, tak bol dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus a bolo to dňa 15. decembra roku 2017, čiže pred necelými dvoma rokmi. Doteraz sme sa na celý tento projekt pozerali z pohľadu zákazníkov alebo cestujúcich, respektíve čo nám to priniesie ako ľudstvu, treba aj planéte, keď sa pozeráme na to z hľadiska ekológie. No a teraz sa pozrieme na to, čo z toho aj vy osobne môžete získať. Samozrejme, ak vidíte ten potenciál, ktorý sa tu ponúka
A ak sa vám páči tento dopravný systém a chcete ho podporiť, tak je taká možnosť. Je to fakt príležitosť pre širokú verejnosť. A takýto projekt tu nikdy nebol. A je ťažko povedať, či niečo podobné v nejakej dohľadnej dobe vznikne. Ja, nielen ja, ale viacerí ľudia to bereme ako taká, ako takú príležitosť, ktorá prichádza raz za život. Čiže každý sám za seba potrebuje zvážiť, či ho to zaujalo a či sa chce spolupodieľať na tomto projekte. Ak áno, tak môžete zainvestovať. Je to spravené cez systém crowd investingu, po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čiže rozpredávajú sa podiely spoločnosti Skyway s tým, že spoločnosť sa zavezuje vyplácať dividendy všetkým svojim investorom, ako náhle bude zisková. Momentálne sme na konci 13. etapy. Tento projekt je rozdelený do 15 etap s tým, že potom sa ukončí tá startup fáza, čo je vlastne prípravná fáza pred tým hlavným vstupom na ten trh. Takže my všetci, čo to podporujeme, tak sme vlastne spolupodielníci alebo spoluvlastníci danej technológie. Každý iným počtom tých podielov je úplne dobrovoľné, kto si koľko zakúpi tých podielov. Predávajú sa rôzne balíčky daných podielov. Pred sebou vidíte špecifické balíky, kde sa investuje treba z 3x 1000 dolárov alebo 2x 300 dolárov. A potom sú dva hlavné spôsoby vstupu. Ešte spomeniem, že registrácia je zdarma a potom sa každý rozhodne, koľko je ochotný a schopný do tohto projektu vložiť. Čiže dva hlavné spôsoby, splátkové programy a jednorazové programy. Splátkové sú dostupné od sumy 25 dolárov mesačne, čiže 25, 50, 100, 200 alebo aj pre väčších investorov 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov mesačne. Najväčšou výhodou tých splátkových programov je to, že nie je potrebné dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Približím vám tento 200-dolárový balíček, ktorý stále patrí medzi najviac predávané na Slovensku. Čiže konkrétne pri tomto balíčku 200-dolárovom je splátka každý mesiac 200 dolárov po dobu 10 mesiacov, čiže za 10 mesiacov sa to celé splatí, tým pádom celková investícia je 2000 dolárov. A ako náhle to je zaplatené, tak investor získava 72 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Samozrejme, reálna hodnota ešte taká nie je, tá je pár centov, ale ako náhle sa uzavrie tá startup fáza a neskôr firma plánuje aj vstup na burzu, tak práve ten vstup na burzu by chcela dosiahnuť s tým 1 dolárom za akciu. Čo by bolo skvelé, samozrejme, že ešte to bude trvať niekoľko rokov, ten čas ešte nebol stanovený, že kedy sa bude vstupovať na burzu, určite sa o tom dozvieme potom neskôr. Ale sú tu dve dôležité podstatné veci. Jedna vec je potom obchodovanie s akciami na burze, ale druhá vec sú dividendy. Nejako to nemá súvis, respektíve aj keď firma ešte nebude na burze, ale bude zisková, tak začne vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Ešte spomeniem jeden údaj a to je diskont. Tu je uvedené číslo 36, inak sa dá povedať aj koeficient alebo zľava. Tá zľava vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujete každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže pri tomto balíčku je zľava až 36 násobok. Čiže nie 36%, ale 36 násobok, čo je vlastne 3600%. Takéto zľavy vám neponúkne nikto iný.
Ja viem, že pre mnoho ľudí sa to zdá až rozprávkové, ale väčšie zhodnotenia mali aj iné projekty, aj keď väčšinou sa neboli dostupné širokej verejnosti. Myslím, ešte jeden fakt som zabudol, a to je bonus, že ak sa na začiatku prvý mesiac pri tej prvej splátke zaplatí dvojitá splátka, čiže na miesto $200 $400, tak daný investor získava naviac bonus 2000 podielov, čiže dokopy by mal 74 tisíc podielov a diskont by bol 37, tá zľava. Myslím si, že je to zaujímavá investícia, ak sa pozeráme na to, že človek zainvestuje $2000 a v podstate si kupuje hodnotu minimálne tých 72 tisíc dolárov, neskôr aj viac. Podľa toho, ako bude napredovať celý ten projekt, tak sa predpokladá, že časom jedna akcia bude stať desiatky a neskôr aj stovky dolárov, ako tomu bolo napríklad pri spoločnostiach Google, Facebook a ďalšie, ktoré priniesli niečo nové a stali sa najúspešnejšími firmami v súčasnosti. Čo sa týka ďalšieho spôsobu, tak to je už jednorazová investícia. Tie sú prioritne určené pre tie balíky sú prioritne určené pre veľkých investorov. 25 tisíc, 50 tisíc, 100 tisíc alebo aj 150 tisíc dolárov. Takéto sumy sa dajú investovať. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, ale dá sa aj menej, napríklad 2500, 3500 alebo 500 jednorazovo. Takže každý si tu nájde ten svoj balík podielov, ktorý by si chcel zakúpiť. Poďme ešte k nejakým číslam, respektíve k garanciám a istotám. Takže celé to duševné vlastníctvo spoločnosti je ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, čiže preto je každý jeden podiel v nominálnej hodnote 1 dolára. Do duševného vlastníctva sa počíta vlastne celá tá technológia, ktorá vlastne je pripravená. Všetky patenty, celé know-how, ktoré priniesol pán Junický so svojím tímom. Všetko tu je legálne a právne podchytené. Sú tu tri dôležité zmluvy: klientská zmluva, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené s tým, že kupujú sa priamo podiely od spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding, čo je vlastne skupina spoločností. A každý investor je zapísaný aj do registra investorov, ktorý je v súlade s britským právom, avšak nie je verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana každého investora. V súčasnosti už je okolo 500 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín a toto číslo neustále rastie. Posledný snímok dnešného večera, a to je to, že vždy je najvýhodnejšia investícia v tej startup fáze. Samozrejme, že väčšina firiem zanikne behom najbližších 5 rokov po vzniku, ale to sú tie bežné firmy. Skyway je výnimočný v tom, že už len keď sa človek pozrie na to, že sa to celé vyvíja 40 rokov, čo je veľmi dlhý čas, a v podstate aj to financovanie a tieto posledné veci už trvajú viac ako 5 rokov. A určite má potenciál Skyway sa dostať medzi tie najúspešnejšie firmy, ako sú tie, ktoré pred sebou teraz vidíte. A napríklad Apple vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10-percentný podiel za $800. Avšak asi potom si to vyčítal veľmi dlho, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až 55 miliard dolárov.
Každý si je strojcom šťastia a svojho osudu, robíme aj viac, aj menej vydarené rozhodnutia v našich životoch, čiže je len na vás, či vás celý tento projekt a táto technológia zaujala, či vidíte v tom potenciál a či chcete prispieť na to, aby sa to celé dokončilo a uviedlo do reality a potom z toho profitovať dlhodobo do konca života. Dokonca je to aj dedičné, čiže môžu to potom po vás zdediť vaše deti a tak ďalej. Ak vás to zaujalo a chcete sa na tom spolu podieľať, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali. No a teraz je priestor pre otázky, čiže ak sa chcete niečo spýtať, hlavne tí, čo ste dnes prvýkrát na takomto webinári. Bohužiaľ dnes ma neuvidíte ani nevidíte od začiatku. Verím, že budúci týždeň už to bude možné. Ale ako vyzerám, nie je až tak podstatné. Podstatné sú tie informácie, ktoré ste sa dnes dozvedeli a čo s nimi urobíte. Pretože nestačí len mať správne informácie v správnom čase, ale treba aj urobiť tú akciu, pretože bez akcie potom nemôže nastať ani žiadna reakcia. Čiže toľko z mojej strany. Myslím, že asi všetko, keďže vidím, že nie sú žiadne otázky, tak ja vám ďakujem za pozornosť všetkým. Prajem ešte príjemný zvyšok dnešného večera. A verím, že budúcu stredu sa už nielen počujeme, ale aj vidíme. Takže majte sa krásne, dovidenia, do počutia.